Ahojte. Chcem vám pripomenúť veľmi dôležitú vec, že ľudia, mudrlanti a všelijakí takí ľudia na internete alebo v správach nám chcú povedať, že kto je na vine na svete, alebo kto riadí svet, alebo kto je náš a kde je náš nepriateľ. Že niekde v Amerike alebo toto, tamto, na druhej strane sveta alebo v politike niekde, ale pozor ľudia, to je nástrah diabla, je to od satana. Aby sme si svojho nepriateľa vinného sme hľadali mimo nás, aby sme hľadali niekde v Amerike alebo na druhom konci sveta alebo niekde na druhej planéte, že ufóni sú na vine, alebo ja neviem, kto je na vine, aby si obviňoval druhého, alebo nejakého iného človeka, alebo ľudí, alebo neviem koho. Ale to je lež satana. Lebo každý má svojho nepriateľa vo svojej srdci. A to sú naše hriechy, previnenia, závislosti, ktorí sme si nepriznali Pánovi Otcovi nebeskému Ježišovi Kristovi. Každý svojho nepriateľa má vo srdci. A to sú naše hriechy, závislosti, previnenia, ktorí sme aj dedili, ale ktorí sme aj my sami urobili, pozbierali na tomto živote. Chtiac alebo nechtiac, vedome či nevedome, sme pozbierali naše hriechy, ktoré máme v srdci. A jedine Pán pánov, Král kráľov, Ježiš Kristus nás môže z toho oslobodiť. Keď v ňom budeš veriť, keď urobíš pokánie a keď sa obrátiš k nemu a budeš ho nasledovať. Budeš piť jeho krv a jesť jeho telo, tak budeš mať večný život. Lebo Pán Ježiš Kristus je čistá voda a on je pravý chlieb. Keď sa z neho piješ a keď sa z neho naješ, tak on ťa oslobodí od démonov, od závislosti, od chorob, od hriechov, od previnení, dá ti nové srdce a bude ťa viesť na cestu večného života. A to je náš cieľ v živote. Každý človek má rovnaký cieľ. Aby sme sa obrátili Otcovi nebeskému skrze Pána Ježiša Krista. Lebo on je živý a skriesený. A pošle každému Ducha Svätého, ktorý ho bude svojvoľne hľadať. Svojvoľne ho príjme za svojho spasiteľa, za svojho kráľa a dá ho do srdca na prvé miesto. Takže pozor, lebo náš nepriateľ není niekde na Ukrajine, alebo v Rusku, alebo v Amerike, alebo neviem, v parlamente, ale je v nás. To sú naše hriechy, previnenia. Lebo Otec nebeský nám poslal svojho syna, ale len skrze Pána Ježiša Krista sa môžeme dostať na večný život do nebeského kráľovstva. A kto ho nepríjme, tak ten už je prekliatý. A kto nám náboženstvo alebo vierovyznania nehovoria, lebo oni nechcú, aby sme mali osobný vzťah s Otcom nebeským a Ježišom Kristom, lebo potom nás nebudú vedieť manipulovať. Ale Pán Ježiš Kristus nám hovorí, že on pošle Ducha Svätého. Duch Svätý je Boží duch. To Božia sila, Boží duch v nás bude prebývať. To sám Ježiš Kristus, Duch Ježiša Krista a Pána Otca nebeského bude v nás prebývať, ktorý nás očistí od hriechov, oslobodí nás od démonov, od závislosti, od previnení a bude nás viesť na ceste večného života, kým sme tu na zemi. Spoznajte osobne Pána Ježiša Krista, nenasledujte ľudí, farárov, pastorov, všelijakých vedcov a budrlantov, lebo oni vás oklamú. Oni chcú, aby ste ich nasledovali a ich počúvali, aby vás mohli manipulovať. A to robí Satan cez nich. Pán Ježiš Kristus vás oslobodí od démonov, čo máte v sebe. Každý máme démoni, každý máme hriechy, kým sa neobrátime Ježišovi Kristovi. A potom, keď sa mu obrátime, urobíme pokánie svojvoľne, to musíme nasledovať.
Nemôžeme sa vrátiť zase naspäť, že potom zase urobím pokánie, zase mi odpustí Kristus, za týždeň, zase a zase. Nie. Samozrejme, spadneme počas na tejto ceste, ale treba sa v tom aj vytrvať a treba sa v tom vtrvať, že chceme, aby náš kráľ bol Kristus, nie Satan a diabol. Nemôžeme si ukazovať na každého, že v parlamente sú že chybní ľudia a sused je chybný a každý je chybný na vine, len ja som dobrý. To je Satan. Každý si musíme nájsť v sebe toho nepriateľa, tie hriechy. A prosiť Pána Otca Nebeského, Pána Ježiša Krista, aby nás oslobodil, aby nám dal nové srdce, aby nás očistil. Čítajte osobne Evangelium, Bibliu, lebo to je čisté slovo Pána Otca Nebeského, Ježiša Krista, to nás preumýva. Bude nás viesť na cestu večného života, keď sme tu na zemi. A budeme robiť svedectvo o tom, ktorý už ho poznáme, ktorý sme už máme s ním vzťah a nás oslobodil buď od závislosti, alebo všelijakých chorób, alebo z problémov a nás stále čistí a vedie na cestu večného života. Tak za chválu ho tak chválime, že robíme o tom svedectvo aj iným ľuďom. Buď na internete, alebo aj naživo, komu jak hovorí Boh. Aby aj ostatní o tom počuli, že je oslobodenie, vyslobodenie z hriechu tela od démonov. A ten nám urobí Pán Ježiš Kristus. Takže pozor ľudia, nechávajte nepriateľa niekde v Amerike alebo na opačnom konci sveta, lebo náš nepriateľ je v nás sebe. To sú naše hriechy. To sú naše démoni, ktorí sme pozbierali vo svete. A jedine Pán Ježiš Kristus, jeho pravda, Evangelium a osobný vzťah s Ježišom nás môže oslobodiť z toho. Večná chvála a sláva Otcovi Nebeskému Ježišovi Kristovi.